Takže ahoj ľudia, ja vás vítam u úplne prvého videa a mám tu hostia Morka 2003. Čaute! No, poď na lobby. A čo ideme hrať? Tak poď na minihry a poď na... No na jakú, ježiš. Ja idem parkour. A ja. Ty tiež hraješ parkour už? Parkour 4. Ja hrajem parkour hardcore. Dobre. Ježiš, skoro spadol. A ja skoro. Ježiš. Skoro som ti vytresoval. Dobre. No a dám vám do popisku toto video, či tento server a môžete si ho zahrať a keď dáte 5 lajkov, tak môžete so mnou natočiť video. No. Aj keď mne dáte 5 lajkov. Áno. Bude to len na jeho kanáli, aj na mojom. No ale on to ešte netočí. Lebo on ešte stiahuje tento. Čakajte, pozriem sa. Ježiši, prepáčte. Ale zas. Jož, ty vole, skoro som to mal. A ja som to skoro dal. Nie! Fuck you. Poď, ty vole. Počkajte ľudia. Tento server je dobrý zatiaľ. Nie! To je ťažké. Nejdeš na 4. No, ja chcem prekonať hardcore. Dobre. A chcem aspoň na tento... Ty kočko. A tu kto je? Aha, misterčík. Aha, ty si na hardku. Yes! Yes! Konečne! Áno, nie. Na prvý blok. Prepáčte ľudia, ale trošku menšie lagy, bo keď máte zapnutý ten bandicam, tak to trošku seká. Joj! No, mne to bez bandicam... A ešte budeme natáčať aj tanky online. Áno, budeme natáčať aj tanky online a môžu byť aj po tomto videu. Takže sa máte na čo tešiť. Áno. A ako vidíte, ja furt spadnem na... Môžete klikať lajky. Áno, zatiaľ dajte 5 lajkov, ako prvé video stačí mi 5 lajkov. 5. To. Sice, možno to je veľa lajkov a možno dáte iba moji kamaráti like. Ale zás... Dúfam, že budete. Počkajte ľudia, nech som späť. Dúfam. A ja mám kanál, len ešte nemám videjko a nemám bandika. Zatiaľ ti som stiahol už. A som späť ľudia. Môžeme to dokončiť. Čo? Bandika môže obsahovať vírusy.
Nie, to si nevšímaj, to je taká glupocinka. To každému. To aj mne naskočilo. A teraz mi naskočil Windows. A to je... Počkajte ľudia, ja to za chvíľu ukončím. Áno. Za chvíľu bude koniec, lebo prvé video by mohlo trvať 6 minút, tak nejak. No a môžeme sa na to vrhnúť. Nie, ty si tam už bol. Ty svinia. Ja som tiež tam, kde ty bol, len som spadol. Majiteľ sa odpojil. No, majiteľ je suckers. Oh yeah. Yes! Yes! Oh yeah. A to by mohlo byť čo, tak poviete, koniec tohto videa. Tak, dobre, to bude koniec. Tak ja sa s vami lúčim. Nezabudnite dať like a odber. A pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak choďte sa niekde vyplakať. Čau.